A čaute ľudia, vítam vás u nového videa z hry Trade Simulator 2016 a dnes tu máme trať z Kolína do Koblenzu a pôjdeme tu so súpravou Intercity Express T ako vlastne T-Linčiak, neviem jak, no proste ICE T, vlastne aj T-Link akože na klapanie, no vlezíme si tu. Jediné čo tu treba urobiť je dať smer a zapnúť svetla, zapnite sa, ok? No. Jaj. Ej, kurva. Zas nejde, kurva. No, reflektor. Ok. Zastavím si vlakovú cestu. A už som dnes chcel natočiť na testovacej trati s Rattler OS-om, že by som šiel, ale problém sa vyskytol taký, že som chcel nahrávať cez OBS-ko. To je taký program proste na natáčanie, akurát, že sa vyskytol problém, že mi tam vlastne nenatočilo mi obraz. OK. Dojdeme len do Bonn-Hauptbahnhof. Asi tu. Hej. Nie. Tak. OK. Dobre. Mám rovno, OK. Tak. Rovno, OK. Nebudem zastavovať nikde, len v konečnej stanici Bonn, Hauptbahnhof. OK. No tu už je ten Bonn. OK. Dobre. Odbrzdím. A ideme. Tu je 40, pokiaľ viem, no 60. Ja si tu dám AFBčko. Lebo ja tu mám menší problém, že proste na tom tachometrii nedobre vidno, koľko ide. No, to je ten problém a proste budem stále na AAP jazdiť. Áno, takže tak. OK, no super, tu je 40, hej. Ježiš. Som chcel dať sem. Tento most sa mi hrozne páči. Taký veľký. To neviem čo je. A tu je už stanica Kolín-Hauptbahnhof, tu je nejaký kostol. Celkom pekný. Tu je tá stanica. Toto mi hrozne pripomína také elfské také tie. Neviem jak to nazvať. Tu je stanica, OK. Aha, tu je 30. Neviem, 20, 30. Ale celkom pekná to je stanica, veľmi sa mi páči tá stanica tu.
Okay. Otvoríme dvere. OK. Nelaguj sa. OK. OK, ja si budem takto v kabíne, lebo sa to trochu laguje. V kabíne sa to tak nelaguje. OK. Počkáme, kým sa zatvoria dvere. Zatvorte sa, blbé dvere. Ojej, sa to laguje hrozne, škoda. Nevadí. Kedy sa už tie dvere zatvoria? OK. Otvorili sa už. To je taká smiešná hukačka. Počúvajte. Neviem, ale taká smiešná je tá hukačka. To čo znamená? Neviem. Ja sa v nemeckých navestidlách až tak nevyznam. Sice akože nemecké navestidlá sú dosť podobné tým slovenským, akože, lebo to je Európa. Ale zase niektoré navesti tam fakt nechápem. Najlepšie v Amerike na tratiach. Proste tam niekde je normálne, že oranžová a pod tým červená. A to vôbec, proste také divné navesti majú v Amerike, že fakt, že je divné. No. Okay. OK. Tu mám voľno. Vlastne pôjdeme tu z Kolína až tu do Bonu. To je chvíľka cesty v podstate, to nie je také dlhé. Navyše, keď tam ďalej je už stále 160, takže to je v pohode. A nikde nezastavujeme, takže tam je nejaká väža, pekná. Si môžete všimnúť, že sa už aj na... ani nie. To potom až bude vidno. OK, teraz tu pôjdem ku tomu perónu. Budem šotou už. Ježiš. Ups. Ešte som ťukol do mikrofónu. No nie ťukol, ale tresol.
Čau. Pozdravíme sa. OK, už 10 minút natáčam. Tam bude už 160 za chvíľu. Takže to bude pohoda. Takže tu bude 80. Keď sa mi podarí stihnúť, čo asi nie, by som chcel natočiť hororovku nejakú ešte dnes. Z Islandyho. Keby sa dalo. A ináč... super, tam bude asi nejaké zníženie rýchlosti, alebo lepšie povedať. Tu bude, neviem, 3, 5, OK, tak, dobre. V pohode, OK. Som si myslel, že tu bude obmedzenie rýchlosti. No. To len skontrolujem. OK, ale mám to dobré. OK, tu budeme mať 140. OK. To som prehnal. Takže môžeme ísť 160. Ak hovorí pospazovačka, že CZ valíme. Ne? OK, tu by som mohol dať chvíľku kochací pohľad. Toto nenávidím. OK, tu pôjdeme už celý čas len 160, chvíľku budeme takto ako cestujúci. Tu je asi nejaká nákladná stanica, jak vidím. Asi hej. Celkom pekné. To tu je. OK. Idem späť do kabíny. Tam dáme zase kochací pohľad. A to je jedno, idem tu. Asi tu to bude. Hej.
Nelaguj. Nelaguj. Okej. No to už nie je asi ďaleko. No, vlastne aj hej. V podstate tu je stále 160, takže to bude rýchlovka. A ináč tu v oblúku si môžete všimnúť, že vlastne tu, toto je, jak som hovoril na začiatku, že neviem, či som, ja si už nepamätám. Proste ten vlak sa tu naklápa v oblúkoch, jak si teraz môžete všimnúť. Je trochu naklonený, aj tu to vidno takto. Lebo vlastne, aby sa mohlo... tu dáme kuchací pohľad. OK. Vlastne, aby ten vlak mohol ísť v oblúkoch rýchlejšie a plynu, no tak proste, aby sa mu ľahšie išlo v oblúkoch. Aby mohlo ísť v oblúkoch aj rýchlejšie vlastne, tým, že sa zníži ťažisko. No, to bolo také trochu odborné, taká odborná vsúka, vložka nie, lebo to napríklad jazykové okienko. Nehovorí sa, že kultúrna vložka, ale kultúrna vsúka. Lebo proste je to také, naražam na vadné niektoré slovenské slová. Prosím, si to nepozerajú učitelia, aby ma nezabili. Okay, máme tu prejazd za húkami. Okay, kde bude ďalší prejazd, aby som išiel, takže... A tam je ďalší prejazd. Ježiši Kriste, kurník. Nie, zase kurník. Ja to už zabijem, stále sa mi tu prehodí výhybka. Prdele. Okej. Tak to bol menší fail. Jaj. Aha. OK. Takže menší fail. Ľudia sa tak trošku vo vlaku pozabíjali, ale nevadí. Aha. Veď čo? Akože tak toto pekne vidno v pohode. Tá ručička je proste trochu dosť široká, ale proste nedá sa z toho presne vidieť, no. OK. Teoreticky potom, že to dáme len do bonu, potom v bone si to uložím a potom by som mohol dojsť až tu do Koblenzu, ale čo bude asi na viac dielov ako jeden. Dojsť do Koblenzu, lebo to je potom dosť dlhý úsek. Však už len tu krátky úsek točím 20 minút. Asi tak. A to ešte nie som na konci. Ešte si idem skontrolovať, či mám dobre postavenú vlakovú cestu, aby sa mi zase nepodžubalo do tóny. OK, v bone by som to mohol mať dobre postavené snáď, alebo ešte to radšej skontrolujem pre istotu, aby sa zase nepozabíjali ľudia vo vlaku, už zabití ľudia. O ne. Dobre, mám to postavené dobre.
OK, to bude už len posledná taká stanička, ktorou prechádzame a potom budeme už zastavovať v stanici von Hauptbahnhof. OK. OK, to menší kochací pohľad. No, tu môžem urobiť kochací tiež. Ináč, jak prechádza ten vlak, no tak neviem, mi to pripomína nejakú formulu alebo niečo, neviem prečo. Či ani formulu, nie je taký zvláštny zvuk. OK, toto je posledná stanica, ktorou prechádzame a potom stojíme už v Bonne. To čo bolo? Neviem, či to v počítači alebo čo, ale proste to tak cinklo alebo niečo také. Tak jak ten gong pri rozhlásení, čo také. Divné. OK, kde sme teraz? Aj to už pomaly vchádzame do stanice Bond. Že Bond 007 Hauptbahnhof. Ne? Lebo sa mi podarilo nechci odpovedať Bond. OK, postupne už budem brzdiť. OK, to nám asi len výstrahu signalizuje. Zjavne. Asi, hej. Myslím, snať. No, asi hej. No, hej. OK, tu je 130. To ma nezajíma. Aj tak stojím v stanici. Ja neviem, či tu tie Intercity Expressy vôbec jazdia, že či tu vôbec stoja v tom Bonn Hauptbahnhofe, ale proste som sa rozhodol, že tu budem stať a potkám. Sice toto je taká trochu menšia stanička. Nie, ja to nechcem prejsť. OK, dobra. Zastavil som tak akurát. OK, tu si ešte vyfotím miniatúru. Zase som stlačil trojku. Ale jak svinia, keď som takto vonku. OK, si vyfotím miniatúru.
Kurník. OK, nevadí. No, tak. To nejak, OK. OK. A to by bol asi koniec za dnes, takže ak sa vám video páčilo, dajte like a odber. Dislajky sú zakázané. Nie. Znesiem aj kritiku, ale prosím, nemám rady, ale nie, to je jedno. Takže ak sa vám video páčilo, dajte like a odberka, ak nie, tak dajte dislike, čo dúfam nebude, čo dúfam nedáte dislike, tak. No a počkaj, no vlastne, proste snáď bude pokračovanie z tohto a čau čau.